Vitajte. Prajem vám krásny deň a vítam vás na tejto joge. Dnešná hodina bude veľmi pomalá, príjemná a taká pohodlná a primárne môže byť zameraná pre ženy, ktoré vlastne si prechádzajú teraz svojimi dňami, ale ktokoľvek, kto máte pocit, že potrebujete dneska chvíľočku spomaliť a len tak si odpočinúť, na chvíľočku si podýchať a pritom trošku pouvoľňovať náš chrbát, naše telo, tak si ju môžete odcvičiť. Pokiaľ ide o dámy, ak máte na nejaký svoj obľúbený olejček, tak si ho kľudne vezmite pri seba. A tiež, ak sa náhodou u vás doma nachádza blok, tak si ho môžete zobrať. A posledná vec, pokiaľ sa rozhodnete túto hodinu cvičiť v nejakom chladnejšom počasí alebo cez zimu, tak odporúčam zobrať si deku. V podstate našim zámerom je, aby sme sa cítili čo najpohodlnejšie, aby nás nič netlačilo, čiže aj také oblečenie zvolte, ktoré vás neťahá, netlačí, aby vás nič nevyrušovalo, aby sme sa naozaj mohli sústrediť na náš dých. Takže aby nám bolo teplúčko a fajnúčko. To je asi všetko a môžeme teda pomaličky začať. A teraz ťa už pozývam do príjemného sedu na tvojej podložke. Začneme dneska tak, že si ruky jemne položíme na naše brúško a začneme dýchať do spodnej časti nášho tela, teda ako keby do pupku. Tým, že si tam držíme ruky, tak môžeš si dýchať ako keby do tých rúk. Prípadne si môžeš dať jednu ruku aj dozadu na chrbát a snažiš sa dýchať aj na chrbticu spodnú. Čiže taký hlbokánsky nádych do celého oblúka, do všetkých strán v našom brúšku. Párkrát sa iba takto zhlboka nádýchni, pomaličky, jemnučko a zhlboka si vydýchni. Kľudne zatvor oči a sústreď sa len na svoje telo. Na to, že mu chceš dopriať pokoj, oddych. Na nič iné sa nesústredí, iba na svoj hlboký nádych. Hlbokánsky, pomaličky výdych. Pokračuj ešte v dýchaní. Pokiaľ máš pri sebe dneska svoj olejček, tak si ho kľudne teraz zober. Môžeš si nakvapkať pár kvapiek na svoje dlane. Potom ich jemne pošúchaj, aby sa nám olej zohrial. Vytvoríme si teplo. A skúsi priložiť svoje dlane, takéto zohriate s tým svojím olejom, na tú časť tela, na ktorú potrebuješ. Či už je to naozaj spodné brúško, možno sú to ladviny, možno sú to pre niekoho trapézy. A iba si zjemne túto oblasť pomasíruj, aby sa nám olejček začal vstrebávať. Rob to všetko vedomé, pomaličky, jemnučko. A potom sa vrátime naspäť do našej pohodlnej pozície s prekríženými nohami. Znova si daj jeden hlboký nádych, výdych. Tentokrát môžeš dýchať už do hrudníka alebo pokračuj do brúška, ako ti je to dneska prirodzenejšie, ako sa ti žiada. Pomaličky môžeš začať uvoľňovať svoj krk. Nakloň hlavu na pravé ucho, podýchaj si do ľavej strany krčnej chrbtice. Potom môžeš vrátiť hlavu naspäť a s ďalším výdychom poď do druhej, do ľavej strany. Naťahni svoj pravý trapéz. Pokračuj jedným veľkým oblúčikom do jednej strany aj s malým záklonom. Skončíš v predklone. Kľudne si sprav oblúčikov aj viac, koľko potrebuješ. Potom smer otoč a poď taký istý počet oblúčikov aj do druhej strany. Stále pritom zhlboka dýchaj. Potom sa vráť naspäť, vyťahni sa hore za rukami do výšky a s výdychom pod do úklonu. Spodná ruka môže ostať na dlani alebo môže ísť na lakeť. Ale dneska to nemusíme preháňať, kľudne môžeš ostať
v jednoduchšej pozícii. Dýchaš do celej bočnej strany svojho tela. S ďalším nádychom pôjdeš naspäť na stred a výdych poď iba do druhej strany. Sedacie kostičky tlačíš do podložky a za rukou sa ťaháš hore do výšky, naťahuješ celú chrbticu, celý chrbát. Vráť sa naspäť na stred, ulož si ruky na svoje kolená a začni uvoľňovať chrbticu do takého jemného twistu. Jedným ramenom pôjdeš ako keby dopredu a druhé dáš dozadu. Môžeš si pomôcť tým, že sa odtlačaš od svojich kolien. A opäť to párkrát zopakuj. Toľkokrát, koľko sa ti žiada, tak rýchlo, ako sa ti žiada. Dýchaš do celej chrbtice od kostrče až hore. Pomaličky môžeme prejsť do krúživých pohybov. Ako keby ideš hrudníkom vpred a potom sa zagulatíš vzadu, pritiahneš bradu k hrudnej jamke. Vpredu sa otvoríš, pozrieš pred seba a výdych zagulatíš vzadu. A znova zopakuj si toto cvičenie do obidvoch strán. Uvoľňuješ pritom aj svoje bedrá, celý svoj chrbát, lopatky, ramená. A nakoniec pár vlniek za hlavou dopredu. Zagulatíš sa, pozri sa po ceste na svoj pupok a potom ako keby hlava ťa potiahne vpred, otvoríš hrudník. Znova sa vyťahneme hore za rukami a tentokrát si dáme iba jeden predklon. Kľudne si môžeš oprieť čelo na svoje ruky, alebo ak máš po ruke ten blok, môžeš si položiť čelo na blok. Pokiaľ sa ti žiada, kľudne si daj hlboký nádych cez nos a výdych cez ústa. Výborne, kľudne zatvor svoje oči. Vnímaj svoje telo. Pokús sa ho upokojiť, ukludniť. Pomaličky sa vyrolujeme hore a prejdeme tentokrát na všetky 4. Kolena ulož pod svoje bedrá na šírku bokov a dlane pod svoje ramena na šírku ramien. Začneme pomalou mačkou, mačacím chrbtom. S nádychom otvoríš hrudník, vystrčíš pánvu vzad a s výdychom zagulatíš a lopatky pôjdu od seba. Znova pohyb si prispôsob a rob ho tak veľko alebo tak hlboko, ako to dneska cítiš. Vôbec nemusíš ísť do svojho maxima. Kľudne si to sprav v takej relaxačnej forme. Rýchlosť si opäť prispôsob a potom si môžeš pridať akýkoľvek pohyb potrebuješ v celom svojom hornom tele. Zohrajme trošičku aj naše zápestia, pouvoľňujeme aj krk. Opäť kľudne zatvor oči a nechaj sa viesť potrebami svojho tela. A daj mu presne taký pohyb, ktorý si žiada. Kľudne sa môžeš navážiť aj dozadu na päty, potom prejsť znova dopredu na dlane. Úplne čokoľvek, čo potrebuješ. Skús pri tom všetkom stále zhlboka dýchať, hlboký nádych, hlbokánsky výdych. Skončíme v dieťati vzadu na pätách, kľudne si kolena otvor od seba, aby sme mali kam položiť svoje brúško, naše tela. Za rukami sa ťaháš dopredu, môžeš sa pokývať zo strany na stranu, môžeš možno pomasírovať svoje čelo, alebo kľudne iba ostaň stať staticky. A opäť si dopraj iba pár hlbokých nádychov, výdychov. Dneska je to naozaj skôr o tom dýchu, ako o tom pohybe. Skús dýchať do celej svojej chrbtice, do svojho brucha, do bedier, pod pazuchy. Vnímaj oporu, ktorú ti poskytuje podložka pod sebou. Skús sa naozaj úplne uvoľniť. Presunieme sa ďalej, poď cez mačku, vrať kolena naspäť pod svoje bedrá a pomaličky zíď až na svoje brucho. Ruky si dáme vedľa tela, potom zatlač do pravej dlane a pravá noha ťa potiahne dozadu, taký twist s oporou na bruchu.
Tá noha, ktorá je za telom, môže nájsť podložku, nemusí. Opäť kľudne si to prispôsob do takej hĺbky, do akej potrebuješ. Hlava je celú dobu uvoľnená na podložke. Potom sa iba vrátim naspäť a uvoľníme sa do druhej strany. Tú ruku, ktorú máme vzadu, môže byť vystretá alebo pokrčená. Opäť podľa toho, aké otvorenie v ramene chceš cítiť, podľa toho si ju prispôsobíš aj jej výšku. Buď dáš vyššie, alebo dáš nižšie. To isté platí pre tvoju nohu, ktorá ťa otvára. Pomaličky sa môžeme vrátiť naspäť a prejdeme do sfingy. To znamená, že svoje lakte ulož pod svoje ramená. Dlane sú pred tebou, naširoko rozšírené, nohy sú voľné vzadu. Ak ťa náhodou tlačí pánva, tak si kľudne môžeš podložiť pod seba deku. Môžeš ostať stáť, alebo ak sa ti žiada ešte uvoľniť tvoj krk, tak si kľudne pridaj pár oblúčikov v krčnej chrbtici. To je veľmi jemnučký záklon, otvorenie hrudníka, ale malo by nám to pomôcť a mal by sa náš chrbát cítiť oveľa lepšie. Kľudne opäť zatvor oči. Potom sa pomaličky uvoľni. Prejdi znova cez mačku. Tentokrát podober svoje nohy pod seba. Teraz si zoberieme už aj deku, dáme si ju pod seba, aby sme ležali na teplom. A iba si láhneme na svoj chrbát. Pritiahni kolena k hrudníku a poriadne sa obím. Môžeš sa pokývať zo strany na stranu, nemusíš. Ale naozaj si dopreť také láskavé objatie. Prejdeme do polovičného šťastného bábätka. Ľavú nohu uvoľni, buď pokrčenú alebo vystretú na zem. A pravú nohu si chytíš buď za malíčkovú hranu alebo za palec. A koleno ťaháš z bočnej strany k svojmu telu, k podložke. Druhú ruku si môžeš oprieť na svoje brúško, jemne doňho dýchať. A takisto dýchaj do svojho pravého bedra, uvoľňuj. Táto pozícia nám poskytuje také jemné otvorenie, uvoľnenie v spodnej časti nášho trupu. A mohlo by nám to pomôcť s uvoľnením tlakov, ak tam náhodou nejaké pociťujeme. Nohy si vymeň a zopakuj na druhú stranu. Chyť si ľavý malíček alebo palec. A opäť koleno ťaháš ako keby pod pazuchu. Pravú nohu môžeš vystrieť alebo nechať pokrčenú. Opäť podľa takej intenzity, ktorú dneska potrebuješ. A zase iba zhlboka dýchame a nakoniec prejdeme do plného šťastného bábätka s obidvomi nohami. A ak sa ti žiada pokývať sa, kľudne sa pokýv. Môžeš dýchať do spodnej chrbtice. Pomaličky nohy povol a opäť celé chodidlá o podložku a môžeš si dať nohy na šírku podložky alebo možno aj trošku širšie. A potom nechaj obidve kolena padnúť do tej istej strany, čiže obidve kolena ti pôjdu doprava. Je to taký veľmi jemný, príjemný twist. Opäť zameraný hlavne na náš spodný chrbát. Ramená ostávajú obidve na podložke, hlava je úplne uvoľnená. Ruky si môžeš dať buď vedľa tela, alebo ich rozpažiť, ako ich mám ja, do šírky. Ešte jeden hlboký nádych, výdych a potom preklop na druhú stranu. Tentokrát obidve kolena padnú doľava. A zase vnímaj iba svoj dých. Spomalenie. A teraz to zopakujeme trošku rýchlejšie. Ideš nádych hore, výdych doprava. Nádych hore s kolenami, výdych doľava. A ešte raz vpravo. Ešte raz doľava. Vráť naspäť a znova sa poriadne obím, aby sme trošku zneutralizovali
naše bedrá, naše triesla. Teraz si môžeš zobrať blok, môžeš ho použiť, ale nemusíš. Nohy ostávajú na šírku bokov, celé chodidlo opreté o podložku. Jemne do nich zatlačíš a blok si môžeš podoprieť pod svoju pánvu. Tam ako máme také tie dve bodky zozadu. A môžeš si ho nechať buď na tej strednej výške, alebo na úplne tej nízkej. Kolena buď necháš pokrčené, alebo ich môžeš vystrieť. Opäť zvol takú intenzitu, ako potrebuješ. Prípadne, ak takú pozíciu nechceš robiť, tak ostávaš bez bloku a kolena môžeš nechať spadnúť k sebe. Oprieť ich jedno o druhé. V podstate takú internú rotáciu, vnútornú. Čiže kľudne si vyber, ktorú pozíciu preferuješ. Láhni si do nej a opäť iba dýcháš. Ten blok ťa udrží, nemusíte sa báť, môžete sa kľudne na neho plnou svojou váhou dovoliť si sa uvoľniť. Keď budeš chcieť z tejto pozície odísť, tak iba zatlačíš do svojich chodidiel, zdvihneš pánvu, blok dáš nabok a môžeš sa ešte raz poriadne objať. Chytíme si teraz kolena svojimi dlaňami a spravíme pár takých veľkých krúžkov, najskôr do jednej strany a potom do druhej. Dávaj pozor, kde máš svoje ťažisko, kde máš svoj balans, aby nás to neprevalilo na jednu alebo na druhú stranu. Pomaličky môžeš ukončiť a buď sa vrátiš do tej polohy ako predtým, že necháš kolena spadnúť k sebe, alebo prejdeš do klasickej šavasany, kde nohy vystrieš. Môžeš sa zabambúšiť dekou. Členky necháš padnúť do strán. Nohy úplne uvoľníš. Ruky si môžeš dať buď na brucho a na hrudník, alebo obidve na brucho, alebo ich necháš iba vedľa tela visieť. Zhlboka sa nadýchni do celého tela cez nos a vydýchni si cez ústa. Teraz už iba pokojne zatvor oči, už budeš iba ležať. Postupne uvoľni končeky prstov na nohách, svoje členky, kolena, stehna, svoju pánvu, spodné brúško. Začni vnímať svoj vnútorný pokoj, svoj vnútorný rytmus dýchu. Uvoľni celý stred tela, lopatky, ramena, aj laktia, zápestia. Nezabudni uvoľniť svoju krčnú chrbticu, celý krk, aj všetky svaly na tvári. Pokojne tu ostaň, akokoľvek dlho potrebuješ. Pokiaľ ti už týchto pár minút stačilo a cítiš upokojenie a ukludnenie, tak sa môžeš potom iba jemnučko znova rozhýbať. Na chvíľku si ešte láhnuť na svoj bok, na pravý alebo na ľavý, do takého malinkého klopka. Potom sa s pomocou ruky pomaličky posadiť opäť do pohodlnej pozície. Kľudne na chvíľočku ešte zatvor oči, prilož si jednu ruku na brucho, jednu na hrudník. Ešte dopraj pár minút vnímaniu svojho dýchu, či už je to do brucha alebo do hrudníku. A daj si hlboký nádych cez nos.
Hlboký výdych cez ústa. Kľudne 2, 3, 4 krát. Koľko potrebuješ? Potom iba spoj svoje dlane, vytvor teplo ich pošúchaním. Opäť si prilož na niektorú časť svojho tela, ktorú potrebuješ, tak ako na začiatku s olejom. Vnímaj túto svoju oblasť. Dopraj jej svoju energiu. Svoje vnímanie. Namaste, priatelia. Veľmi pekne vám ďakujem. Dúfam, že sa cítite dobre a že sa tu opäť uvidíme na budúce. Krásny deň. Ahojte.